Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré má veľmi málo dievčat študujúcich informačné technológie. Vidíme to následne na pracovnom trhu, kedy je veľmi málo žien na technických pozíciách. Povedali sme si, že to zmeníme, pretože sme presvedčení, že technológie a ženy patria k sebe a technológie zároveň sú úžasnou príležitosťou pre každú z nás, aby mohla mať pekný život s dobrou prácou a kde uvidí výsledok svojej práce. Preto sa v IT v IT venujeme už 10. rok práci s dievčatami a ženami. Pracujeme s dievčatami od 8 rokov, sú stredoškoláčkami a zároveň s dospelými ženami a učiteľmi. Pre každú z týchto skupín máme vytvorené samostatné programy, pretože veríme, že každej z nich môžeme pomôcť dosiahnuť svoj cieľ. Dnes žijeme v dobe, keď je vzdelanie to najpotrebnejšie pre život. Snažíme sa priniesť technológie do všetkých kútov Slovenska, aby žiadny talent nebol premárny. IT v IT buduje komunity, aby sa ženy, ktoré chcú pracovať v IT, naozaj videli, aby pochopili, že sa to dá. Keď vidíme tú celú komunitu, tie všetky ženy, tak máme pocit, že to môžem dokázať aj ja sama. A myslím, že o tom to celom je.